urožaj neujadne ceni. Prosekov urožaj na žitu 4,5 tony, co za 16% menej jak v loni, a na jarcu 4,5 tony, co za 7% menej jak prešlo v roku. Najväčšie podrucela olejová cikločka na 500 hektári u Sríme za 30% menej u odnošeniu na prešli rok. U opštini Šid pre časti dišť za kombajnovanie od 5600 ostalo ešte kolo 1000 hektári, daco ju Berkasovským a ju Bačinským kotare. Na zadružných povrchnostoch urože kolo 6 tony a na privátnym kolo 4 tony. Angažovaní 165 kombajní, 12 ujamení i keď chvíľa dopušti, žatva by mala buď zakončená po koniec týždňa. Žatva jarcu na 350 hektári zakončená a urožaj 4 tony po hektáre.